Biela zima s nami letí na saniach. My se rýchlej jazdy nemávame strach. Na čo ste vyberali skladby na nové CDčko, lebo zväčša sú to hity, veľké, svetové? No tak na úvod poviem, že my sme vybrali skladby zo štyroch krajín, sú to štvorjazyčné skladby. Chceli sme pokryť medzinárodné publikum, no a vyberali sme v prvom rade skladby, ktoré sa nám najviac páčia nám osobne, ktoré najviac rezonujú, myslíme si, aj u publika. A zároveň také skladby, ktoré sa nám dobre aranžujú do akapely. To je asi prvoradé. Keď chceli sme to teraz približiť našim poslucháčom a divákom, tak sme sa rozhodli, že na niektoré z tých piesní urobíme aj klip. A dnes práve natáčame tento klip a vybrali sme si slovenskú skladbu Zima na saniach. Tak Slovensko sa môže pochváliť rôznymi krásnymi vianočnými piesňami, ale táto je za nás topka. Number one. Andrej, ty si autorom jedinej vašej autorskej piesne na tomto novom CDčku. Kedy, ako si ju zložil? Skladal som ju v podstate už od leta. A skladba samotná je viac menej taký vianočný sladiačik, ktorý som písal hlavne pre moju ženu. No samozrejme, nám najbližšie je slovenský jazyk, ale mne osobne maďarský, lebo žijem v Maďarsku a samozrejme, keďže sme to chceli tak poňať, že medzinárodne, tak sme si vybrali aj jednu maďarskú a budeme točiť samozrejme aj klip k tejto piesni. A celé CDčko sa nahrávalo v tomto priestore, kde stojíme, to znamená v našom vlastnom štúdiu, kde nahrávame jednak naše vlastné veci a jednak nahrávame aj iných hudobníkov. Chceme, aby z toho bolo cítiť jednak dobrú atmosféru, vianočnú atmosféru, aby sme zachytili to, že nás to prosto baví a celé to vianočné CDčko, ktoré sme nahrávali, nás to bavilo. Tohtoročné Vianoce budú máličko inakšie ako bežne, pretože bežne pred Vianocami koncertujeme za deň 2-3 koncerty, takže vždy Vianoce sú o tom, že sa teším na to, že sa konečne stretnem s rodinou a oddychnem si. Tento rok to bude trošku iné, ale aj tak sa teším presne na to isté, že budem len s rodinou a že si oddychnem. A čo najviac milujem na Vianociach, ja som už 6 rokov v Bratislave. Čiže veľmi málo sa stretávam s mojou rodinou a Vianoce sú presne ten čas, keď prídem domov, všetci sa zvítame, vidíme sa celá rodina a to je prosto top. A na Vianoce sa teším kvôli tomu, že si trošku oddychnem, to je asi také najpodstatnejšie po tomto zaujímavom hektickom roku, takže oddych. Doma mám 3 detičky, dcerky a veľmi sa teším, že oni sa budú tešiť, že Ježiško príde a darčeky a už rozmýšľam, že kto, komu čo. Možno to, že sa trošku skľudníme všetci a uvedomíme si, že sme tu jeden pre druhého a máme nejaké spoločné aktivity. Šťastné a veselé. Woo! Šťastné a veselé. Bum,